Máš svoj sen? Veríš v niečo? Je 1000 vecí, o ktorých snívaš ešte ako dieťa. Po rokoch ich zostane už len pár, ktoré sa ti v dospelosti zdajú stále reálne. Ak nejaký sen máš, si šťastný človek. Vieš dobre, že malú prekážku vystrieda väčšia. Život ťa naučí, že keď spadneš, si to len ty, kto sa musí rozhodnúť, či skončíš alebo vstaneš. Znova a znova. Obmedzenia si tvoríme sami, vieme to všetci, ktorí svoj sen žijeme. Ten môj futgolfový začal, keď som si myslel, že som kvôli zraneniu práve skončil so športom. Je to cesta, ktorej verím. Obetoval som jej už veľmi veľa a má pre mňa jasný smer. Je to moja cesta. Vám môže priniesť dobrý pocit, keď posuniete ďalej ľudí ako som ja. Toto môže byť aj váš príbeh, ktorý budeme tvoriť spolu. Ak som vás oslovil, budem rád, keď podporíte môj sen. Ďakujem.